Ja, my sme hrali s Barnym alebo s niekým CS, s Barnym a neviem s kým. Tak som u neho, oni majú nejaký Discord, tý kód XD LOL Ruffle. A ja sedím tý kód, neviem, či som skidropom niečo neriešil práve a kúkam sa. A ja keď nemám streamer mod pustený, že to není akoby zafiltrované všetko, že mám vypnuté OBS-ko, tak ti tam normálne furt to pípa, jak priebané tie správy. A či tam tí dementi písali. A zrazu správa, počkaj, ja to normálne idem nájsť. Ja to normálne idem nájsť toho dementa. Proste JND honič tam posielal nejakú streamerku, ty kokot. Čo to vôbec bolo, ty idiot? Čo to vôbec bolo, ty retard? Hovorím, že fuj, ty humusák vyjebaný, že čo ty tu kúkaš? To bol nejaký stream, že tam bolo dievča, malo Irles, nie Irles, proste nejaký stream, mala webku a bola v leginách alebo niečom a otočená ryťou k webke. A ksít mala akéby od webky preč a ťukala si niečo na telefóne. Proste si iba nahrávala svoj zadok. Som mal doporučené. No jasné, doporučené, jasné. Ruky bazuky. Počkaj, to sem neposielaj. Ty kokot. 6500 ľudí, počúvaj. On má iné ruky, ty kokot. Dívaj sa, jak chlap, že? Čiže ja pochopím, že niekomu sa páči, akože je taká dievčatá. OK, môže byť. Ale povedz si mi, jakej babe sa ľubí hen taký chalan. To neexistuje, ti hovorím. Podľa mňa, neexistuje. Ema, si tu? Čo na ňa povieš? Však je normálny. On má tak veľkú ruku, že má dvoje hodinky. Keby len ruky si problém. Čo sa ti hra mne páči, tie napíchané one, očné, čo to je vôbec, jak to bude, okostnice? Jak si môže niekto napíchať oko a pery, za chalana? A nabaliť... Kamarátko, ja ti hovorím, že... Ja ti garantujem, že ja keby sa prepálim Viagrami hocičím, tak by nebola šanca, aby som bol vzrušený z niečoho. A to koľko tam majú toho oleja liter? Oni? Počúvaj, oni sú tak obrovské aj v hlave, aj všade, že to nevieš, či je umelý cecek alebo není. Chápeš? Počúvaj, čo tam robí? Mu tam oblizuje cecky, čo? Je mu jebe na hlavu. Možno, no nie. No? Čo? JND. To čo mi to tu skáče? A hneď JND kokot. Fuj, to je nechutný človek. Ja. Kokot! Pozri sa. Nerob. Aj druhú boskáva. Obi dve. Ja kajfujú, bratia, ja kajfujú. On obi dve. Pozri, počkaj. Žiebe im na hlavu. Postav sa, nemôžem. Stojí mi cikula, ty debil, nie? Z tohto, ty retard. To je nechutné. On tam ešte aj tú vejpu jebe. Ešte aj tú vejpu tam drbe. Nie, že má napíchané oči, pery, ty kokot v ruke, má doma je liter oleja, ten debil. Ale ešte aj vejpu si dá. Počkaj. Jebe jej už za tú hlavu, čo tam robí? Počkaj. Ty kokot, čo tu mal na tej ruke? Počkaj, to on si to píchal aj do brady, čo dá si. Počúvaj, prečo nejde na operáciu, nech mu to dajú do piče celé. On, nazdar usmívající sa smajík že... a proč to kouka svatne? Je mu hníjú tie ruky znútra? Škoda, že ani jedna nie je blondina. Šťastie práve, že šťastie. Už by som nám vypísoval do četu. Ja sa na ňa podobám. Tak tým pádom je všetko... Už mi je všetko jasné. Však ale Louis Vuitton tu má... Počkaj. Nech sa neboskávajú tí vyjebanci, fakt. Počkaj. Počkaj, vyzvedli mi, čo to kurva vôbec... Za prvé, čo to za hudbu? A za druhé... Pozri, aká je obrovská cela. A na to, že je taká obrovská, tak má, vieš, že nie tak veľké nohy, alebo jak to povedať. Jak keby bola proste, dívaj sa, jak keby bola proste takto, takto tú hlavu má, vlasy, a proste takto má nohu. Chápeš, jak toto vypadá? Jak ja? Čo ti jebe, tak tu, počkaj, čo robia?
Počkaj, tam vypadlo niečo z oného. No má cicinu, či čo to je? Diera na pančuche a tlstá noha? Ja, to môže byť diera na pančuche, A nemá veľké cecky, takže pohode. Čo si tam bolo, čiže? Toto je čo? She, her. Dobre tam napísala. Po piči, dobre vedieť. Čiže myslíte, že keď vypnú stream, tak tam bude akože žúrka medzi nimi? To dúfam, že nie. Čo robí? Pozri, ako má tú ruku. Fuj, tyko, jemu praskne tá ruka, čet. Pozri, čo robí. To čo má z tú ruku, ten kokot? Ja by som mu chytil tie ruky a oblizoval by som mu bicáky, ty kokot. Mňam. Fuj, tyko, to je nechutné. Prečo to pozerám, čiže mi je z toho zle? A tie hovecké baby sú tiež nechutné jak kokot. Nie, vieš, prečo to kúkam? Lebo... Aspoň viem, že som není úplne v piči, vieš? Mne to pomáha kúkať. Co deláš, kurva, špatne, že ty máš okolo 2 lidí a oni 7? No nemám 4 hodinky na ruke. Nemám len také bazuky ruky. S mekým i bazuky. Jeb na to. Čo ti jebe, ono zežere, ty kokot. Opatrne. On zomre ale, všetc. Onedlho. Zakľuje, poďom to vám hovorím. Vieš, aké to v tele musí mať zápaly z tohto? Pozrieš, že máš tú ruku. Jak sa volá čo robí? Ty kokot, opatrne. Kámoško, on je jak zarasený, no tak to je hnus. Už by som mal bančet. Ona mu zbudala tričko, on mal gace, vieš kde? Kúsok na cicinu. To si vyťahla akože... Tam už je to pizda. Da ja ne ubiraju se. Ja ne mogu, nie. Tak to je nechutné, dievča, jak kokot. Poď. Čiže ona normálne chytila. A spod cecku vyťahla peňáze. Kde tie hoveda vôbec našiel? Jak to vôbec nájdeš, hneď takú dievča? To čo hľadáš, ty kokot? Hovedo.sk? Či čo? To budú nejaké šlápoty? Kamarátko, jak akože šlápoty? To si myslíš, že toto akože niekto ako... Že idem do toho? Si blázon. Ona ešte aj žere. Ona tam jebe do seba, ty kokot, o jednej ráno rýžu s niečím. No mi žúfaňou si dala rýžu do Gagora.